Tobiasov domček zo slamy. Tobias si povedal: nebudem sa namáhať, postavím si domček rýchlo, nech mám pokoj. Nazberal suchú trávu a slamu a postavil si domček, ktorý síce pekne voňal, ale bol veľmi slabý. Hotovo, povedal spokojne. Teraz si môžem oddychnúť. Rebeka ho varovala: Tobias, ten domček ti ratafak sfúkne ako pierko. Tobias sa len prevrátil nabok. Ale kdeže, Rebeka, nepreháňaj. Zairin domček s konárikou. Najmladšia Zaira si tiež nechcela dať veľa námahy. So slamy nie, ale konáriky sú ľahké, to pôjde rýchlo. Poskladala vetvičky, zviazala ich a postavila si domček s konárikou. Nie je dokonalý, ale aspoň vyzerá pekne. Zasmiala sa, Tobias si pri nej zaspievala. Obaja sa smiali, len Rebeka stále pracovala. Rebekin domček stehal. Rebeka, ktorá myslela dopredu, si povedala: ak príde ratafak, potrebujeme niečo pevné, postavím dom stehal. Nosila tehly, miešala maltu, potila sa, no nezdávala sa. Trvalo to dlhšie, ale napokon stál pred ňou krásny dom s pevným múrom, dverami a oknami. Hotovo, povedala spokojne. Tento dom vydrží všetko. Vlk, ratafak prichádza. O pár dní sa z lesa ozvalo: kto to tu tak pekne vonia? Bol to vlk ratafak, hladný a prefíkaný. Najprv prišiel k Tobiasovmu domčeku. Prasiatko, pusť ma dnu. Tobias sa prelakol: nie, ratafak, nepustím ťa. Tak ja fúknem a sfúknem tvoj domček. A domček sa rozletel a Tobias utekal k Zaire. Ratafak ide ďalej. Vlk zaklopal na Zairin domček s konárikou. Prasiatka, pustite ma dnu. Nie! Zakričali Tobias a Zaira. Tak ja fúknem a sfúknem vám domček. A halusky sa rozpadli a prasiatka utekali, čo im nohy stačili. Priamo k Rebeke. Bezpečie u Rebeky. Rebeka otvorila dvere a pustila ich dnu. Rýchlo schovajte sa, povedala. Vlk prišiel a zvolal: prasiatka, pustite ma dnu. Rebeka sa ozvala: nie, ratafak, tento dom len tak nesfúkneš. Ratafak sa nadýchol a nič. Ešte raz, ešte silnejšie a zase nič. Rozčúlený sa rozhodol vliesť cez komín, ale Rebeka bola pripravená, rýchlo zapálila oheň a položila naň veľký hrniec s vodou. Ratafak zliezol dolu až pliech, rovno do horúcej vody. Vykríkol, vyskočil a utekal preč, ako ho nohy niesli. Odtedy sa ratafak v doline nikdy viac neukázal. Tobias sa naučil, že lenivosť sa nevypláca a pomohol Rebeke a Zaire postaviť ďalšie pevné domčeky. Maminka, Romanka, otecko, Petko boli na ne veľmi hrdí a keď večer zaspávali, maminka im pošepkala: vidíte, deti moje, kto myslí dopredu a poctivo pracuje, ten sa nemusí báť ani vlka. A prasiatka sladko zaspali. Čes!